Hi my mother, hi my father, moje meno je Scratch. Dobre, drž hubu, práve tu nám tu všetci napísali, pozdravte do videa a my natáčame. What the fuck? Lugo je... Ahahaha, pekné. Kde ste vy, retardi? Do prdele, on ma videl. Hej, Clay, ty si ten Clay. Hej, Neboj sa, nezabijem ťa. fakt natáčaš. No fakt, prisahám teraz. Prisahám, že natáčam. Toto je týpek, s ktorým ste... Jaj, to si ty, sorry, kokos. Ja, že už idem niekoho zabiť a kokos, to si zase ty. Skoč do tej diery, tam som ja. Kde? Tu? Ja, skoč do tej diery, ale... Budem ťa ochraňovať, ale ako? Ja, čau! Ahoj! To nie som ja. Aha! Hej, Emil CZ zemrel. Hej, mňa zabili, kokos! To čo bolo? What the fuck? Dal som si ťa... Hovor čo najhlasnejšie môžeš. Dobre, takže budem kričať. Ja mám slúchadlá, no tak potom to tak dobre nepočuť, vieš. Ako Sigr. Hej, čau, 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 čau. Videl som ťa, zrejme. Ty si spadal, ne? Ty si spadol. A tuto! Hej, a práve ide po mne nejaký Hugo. Lugo, nechaj ma, Lugo. Či ty si úplne opitý, Lugo. What? Opitý. Hej, to si ty na tej vzducholodi. Nie. Ja... Hej, what the fuck, píp. IP v popisku videa. Aha. Čauky mňauky. Moje meno... Dobre, nechám ťa. To som ja. Akože ťa nevidím. Čau. What the fuck, počkaj. Budúce už na teba kašlem. Zabijem ťa. Dobre. Dobre. Tak sme tu späť, no. Hej. Tu je nejaký... Hej. Ty si šiel lív? Hahaha. Šiel som líf, ale ty si... Je smrteľný. No, lebo to... Haden si. Poďte do zimy, Haden si. Ale to je nesmrteľný blok. Kto, Hadensik? Nie, líf. Tuto akože listie. Hej, Mori. Hej. Pošlem hore. Čakaj, to tu prehľadávam. Ja bolia ma poriadne uši. Lebo ja to musím mať na najhlasnejšie, lebo to by sme tu museli Audi asi ty všetko, ne? Ty, ja nahrávať a ne. Ale to je ne... Jau. Rage. Ja už vidím, ako upravujem to video. No a to dám na to, že... Malé decko. A pýtate sa ma na Facebooku. Ináč...
Trollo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 . Vieš, taký Harry Potter tam. Trollolololololololo. Trollolololololo. Stupfi. Ne! My sme Hej, kokos, ten ju tu stále balí, kokos. Oh my god, pred pol hodinou tu bol tento Lucky HD, ten akože mier, hej, ale snaží sa ju spáliť, ja viem, že je to on. Že sa ju pokúša. No tak tam nejdeme. Lebo... Hej, ako ty. Poď ostrovy, ja som ostrovy. Povedz niečo? Epic. OK, ja budem mať slúchadko len takto, lebo fakt. Ja ich mám dole, hej, z uší a počuť ho ako ešte hrozné mega, to mám slúchadka akože ešte na najmenšom nastaveniach, ale to mám akože na najväčšom, aby ste ho počuli. Epic, povedz niečo. Epic. Tak, zdravíme ťa, Epic. Zdravíme Epic, že je to Epic. Epic 022 ideš volať? Neviem. Ja som sklo. Hej, počkaj, jo, ja som Dirt. Skáče. What Skáče. does the fox say? Ne. Skáčem a som na spawne. Jo, tu je na Gravel. Hej, ale... Hej, poďme ho zabiť! To som ja, ten... Ale Yumi 88 musíme zabiť. Umi. Jednou už zabila. Strč ju. Ne. Musím tam Ja viem, vyliezť. kam sa skrijem, tam sa nikto nedostane, dúfam. Jo som tam. What the beep. What the fuck. Oni si ma vôbec Je tu nejaký retardovaný Gravel, ale... pomoc! To sú cheatery! Hej, ja viem. Pomoc! Ne. No, som moja mŕtvy. Ale tak to sú cheatery, veď ich Rage! ale ich sa tak naspadne ako píp a potom oné. Počkaj Hasmo, prosím ťa teraz. Teraz minútka pre Rage. Kto by neveril, je to dubstep. A už vidím tie autorské práva. Pritom, ale... Nie, prosím ťa, nespievaj mi tu v natáčaní, lebo... Hej, ja tam nekonáňam. Toto musím zvýrazniť, ako tu prebehol práve blok. Lebo... Niekto by to pochopil tak, že... I'm dead. Gravel, tu je nenapadný Gravel. What does the fox say? Poď sem ty sponge. Sponge. Ak ide na ten most, no tak ja idem z druhej strany. Sakra, prečo to nie sú Lukašíky? No. Samko, vidíš ma? Nie. Ale som pri Emil. No tak pri našej tajnej skríši. Nevidím. Na pole jeden sponge. Veď tu som. Zabil som ho. Tam je. Zabiť. Veď ja som ho zabil, ale... Nezabil. Veď... Hej, ty tu nebudeš zabíjať moju kolegyňu. Tuto pani Joba. Lisu.
ti nemluvil. To je taký... Ticho, ahoj, no tak my sme tu späť a musíme, ja musím končiť, lebo musím ísť ešte preč, takže ďakujem, že ste si pozreli toto krátke videjko a čau.